Ak máte plastové okná, že sa vám nedá otvoriť vetračka, najčastejšie tam môžu byť dva problémy. Vám teraz ukážem riešenie na obidva z nich. Táto časť kovania, ona sa stará o to, aby to okno vám nevypadlo, aby stále bolo zatvorené, ale aby sa dalo dať na vetračku. Vetračku otvoríte tak, že ten excenter je v tejto polohe a jednoducho drží to okno, aby nevypadlo, ale všetky tieto ostatné kovania sú uvoľnené a tým pádom to okno môže ísť na vetračku. Ten základný problém býva, ten excenter je moc opretý v nejakej nesprávnej polohe, že ho nezatvorí úplne dobre, bude tu nejaké križovanie s tým kovaním a tým pádom vám ho neotvorí do vetračky. To musíte urobiť tak, že si ho normálne rozoberiete, značíte si polohu toho excentru presne stred a pri zatváraní okna sa snažíte, aby ten protikus bol presne v strede a musíte kontrolovať, aby aj nebol moc vysoko alebo moc nízko, lebo tým pádom, keď chcete dať vetračku, teraz mám v polohe vetračka, on môže byť, dajme tomu, moc takto, vám nedovolí dať tú vetračku, môže byť moc nízko, že vám dre o tento kus. Veľa razy sa mi aj stalo, že zákazník si to nevšimol, mal moc nízko okno a tu vlastne ten plást už bol taký vydratý, naskladaný sem, tento plást, že sme museli to zbrusovať, alebo že sme museli komplet kúpať nový tento protikus. To je ten jednoduchší spôsob a samozrejme týmto viete aj vyriešiť celkovo, že to okno sa vám nedá otvárať, zatvárať. Toto môže byť dosť častý problém nielen pri vetračke, ale aj celkovo, keď chcete to okno otvoriť a vám to nejako križuje. Tak toto križovanie kovanie je dosť častý problém, u veľa zákazníkov to riešim. A teraz ideme na ten druhý komplikovanejší spôsob. Toto je ten druhý problém, ktorý sa vám môže stať, že máte vyskočené toto kovanie. Raz mám okno otvorené do korán a je tá západka, ktorá drží tú vetračku, to je toto, v režime, že je do korán, že pevne to drží. Teraz ho dám na vetračku. Teraz ho mám v polohe vetračka, tak toto kovanie už sa dá takto vysunúť. Teraz ho nevysuniem, bo mi to nedovolí špaleta, ale toto býva najčastejší problém, že je to nejakým spôsobom vyskočené. Najlepšie je zmontovať dole okno z rámu. Jeden bude skúšať kľúčko polohu vetračka a druhý sa bude snažiť dať tento protikus do takej polohy, ako má byť, keď je na vetračku, alebo keď je otvorené, alebo keď je zatvorené. Tento problém sa najčastejšie stáva, keď niekto chce na silu otvárať vetračku, nedá si pozor a vtedy tá poistka na to vetračkové kovanie vyskočí alebo nejakým spôsobom sa prehodí. Pre ďalšie typy ohľadom okien, dverí ma sledujte na všetkých sociálnych sieťach pod menom Jako Paško.